Toto žiaľ nie sú zábery z nejakého filmu. Je to bežná realita a počet vlámaní a lúpežných prepadnutí narastá. Väčšina z nás poctivo pracuje a chce sa vo svojom dome cítiť bezpečne vodne aj v noci. Vylomiť bežné okno však nie je problém a dokáže to urobiť nielen profík, ale aj mladý chlapec, čo potrebuje stovku na ďalšiu dávku. Bariéry sa prekonávajú a vynaliezavosť týchto darebákov nemá limity. Z prieskumov dokonca vyplýva, že až 56% vlámaní sa udeje v noci, keď majitelia domov pokojne spia vo vedľajšej izbe alebo na poschodí a alarm nie je zapnutý. Neberte toto video ako návod na privyrobenie si alebo ako šírenie paniky. Má byť upozornením na možné riziká a na zváženie opatrení pre váš pokojný spánok. S odsúdením peňaženky sa zrejme ľahšie vyrovnáme ako s odsúdením rodinných šperkov či obrazov. No najbolestivejšia je aj tak takmer v každom z týchto prípadov strata pocitu bezpečia vo vlastnom dome. Nenechávajte svoje bezpečie na náhodu a príďte sa pozrieť, ako vie zabezpečiť nové okno EcoProfil Safe Home 92 vašej rodine bezpečie. Nie je jedno, aké odolné máte okná.